Vítajte pri druhej časti Time Life Managementu, relácii o tom, ako si zorganizovať čas, energiu, prácu i domácnosť a nezabudnúť pritom na seba. V predchádzajúcej časti som hovoril o takých základných paradigmách alebo kritériách, ktoré sa týkajú time managementu. Samozrejme, tých princípov, nástrojov, vrstiev, ktoré je v oblasti time managementu možné nájsť, je určite nepomerne viacej, než som spomenul. V tej predchádzajúcej časti som hovoril o tom, že existuje určité základné pravidlo time managementu, ktoré hovorí, že nikdy nestihnete všetko. A ak potom platí toto prvé pravidlo, tak vás to logicky privedie k ďalšej úvahe. Ak teda nestihnem všetko, akým spôsobom si vybrať úlohy alebo aktivity, ktoré budú pre mňa dôležité, ktoré budú pre mňa zmysluplné. A hovoril som o princípe most important task alebo najdôležitejšej úlohe dňa. Verím, že medzičasom sa vám možno aj podarilo aplikovať tieto princípy vo vašom pracovnom alebo osobnom živote. A dneska by som chcel sa posunúť trošku ďalej a chcel by som hovoriť o zlodejoch alebo žrútoch času. Je to vlastne miesto, ktorým uteká alebo uniká náš čas. Predstavme si, že ste teda na základe toho prvého doporučenia si ráno po príchode práce určili úlohy, ktoré sú pre vás najdôležitejšie. Napriek tomu, že sa snažíte, tak máte pocit, že ten čas sa niekde stráca, že niekde uniká. Vedeli by ste povedať, ktoré sú to tie okamžiky, ktoré by sme mohli označiť alebo nazvať žrútmi času. V našej technologickej informatívnej spoločnosti zhodou okolností množstvo žrútov alebo zlodejov času bude akoby rovnaké pre veľké množstvo ľudí. A asi nebudem musieť chodiť veľmi ďaleko po názory alebo po príspevky k tejto téme. Žrúti času, televízia, internet, sociálne siete, technológie. To všetko sú veci, ktoré sú samozrejme dôležitou súčasťou nášho života, častokrát aj veľmi príjemnou, ale na druhú stranu takisto sú akoby tou odvrátenou stranou toho nášho pokroku, pretože namiesto toho, aby sme sa napríklad pri čaji alebo pri káve skutočne sústredili na to, čo rozpráva ten druhý, tak si pravidelne čekujeme tablet, smartfón alebo máme so sebou notebook a to prirodzene znižuje nielen kvalitu tej komunikácie, ale aj kvalitu toho vzťahu a celkovo by sme mohli povedať kvalitu takého toho nášho sociálneho života a podobne. Ale späť teda k tým žrutom času. Máme nejakých univerzálnych, tých, ktorí som vymenoval, tých zlodejov času, ale potom sú tu takí tí zlodeji, ktorí sú akoby iní alebo špecifickí pre každého z nás a nikto iný, len vy sami dokážete povedať, čo vám akoby z toho pracovného dňa alebo z toho dňa celkového berie najviac energie alebo berie akoby najviac času. Zlodej času to je taká aktivita, ktorá nejakým spôsobom vás oberá. Samozrejme logicky o čas, keďže je to zlodej času, ale ten zlodej času sa dá identifikovať aj podľa toho, že vás oberá takisto o energiu, nejakú chuť do života. Taký krásny elementárny príklad je situácia, kedy vy si poviete, že oddychnite si, aj prijete domov, zapnete si televízor a teraz to necháte na seba vplývať to, čo tam je. A prejde hodina, možno dve, u niekoho dokonca aj tri a vy sa postavíte od tej telky. Aký je to pocit? Máte pocit, že ste nabití energiou, že ste osviežení, že ste relaxovaní, že ste nabití energiou? Skôr to bude asi opačný prípad, kedy po takomto krátkom maratóne vstávate od tej televíznej obrazovky a skôr ste unavení, vyčerpaní, možno aj podráždení. To znamená, že spoľahlivo ste zabili 3 hodiny času, nič vám to neprinieslo, pretože vás to v podstate unavilo alebo odobralo vám to energiu. No a hovoriť o nejakej kultúrnej hodnote toho, čo bežne sledujeme na televíznych obrazovkách, to ani nemá význam. Jasné, je určité obdobie alebo sú určité situácie, kedy prijete domov a zapínate ten televízor presne s tým zámerom, aby ste tak povediac zresetovali, aby ste mali pokoj, kľud a aby ste nemuseli nad ničím rozmýšľať. Problém ale je, že takáto krátkodobá uvoľňovačka, by som mohol povedať, sa postupom času môže stať zvykom alebo návykom, ktorý potom starostlivo
a spoľahlivo vás oberá o tie cenné minúty, niekedy hodiny a v celkovom obraze jedného roka napríklad vás môže obrať až o dni, ktoré akoby neproduktívne strávite pred televíznou obrazovkou. No a to sú také tie, to je takoby ten najväčší zlodej času. Nehovorím o internete, o Facebooku a tak ďalej. To sú všetko, to je vlastne akoby všetko to isté ako telka, len v rúžovom. Ale vrátim sa späť k tomu, čo som hovoril, že pre každého z nás je trošku iná kategória tých zlodejov času. Aby sme si s nimi vedeli poradiť, je dôležité urobiť si možno nejakú kratšiu analýzu, pozrieť sa na to, kde mi uniká ten čas, kde ho strácam. Možno to budú nejaké pokeci niekde s kolegami v kuchynke, ktoré namiesto 5 minút sa zvyknú natiahnuť na 5, 15, 20 minút. Alebo pracovné obedy, ktoré namiesto pol hodiny trvajú hodinu a pol a tak ďalej, alebo rozličné pochôdzky, ktoré si práve neviem napríklad dobre zorganizovať a na to isté miesto sa musím vrácať po druhý alebo po tretí krát a tak ďalej. Takže sú to v podstate také prestojové časy, kedy jednoducho nevykonávame nič zmysluplné, nič užitočné. Väčšinou máme potom pocit nejakej únavy, alebo že sme to proste jednoducho akoby premrhali. Tam je veľmi dôležité akoby dôverovať tomu vnútornému pocitu, že niečo nie je v poriadku, že toto je situácia, ktorá mi neúplne sedí, necítim sa v tom dobre. A to je taký ten indikátor, že toto je okamžik, toto je aktivita, akcia, ktorá by mohla byť pre mňa akoby zlodejom času. Prvý krok ako vo všetkom je spoznať nepriateľa. Ak spoznáte svojich zlodejov času, tak môžete uvažovať nad tým, čo s nimi začnete robiť, kedy s nimi začnete robiť, ako sa s nimi popasujete. Dopredu vám hovorím, že to nie je jednoduchá ani ľahká cesta. Zlodeji času sú súčasťou našich návykov, možno by sme mohli povedať našich osobností. To je niečo, čo zvykneme robiť, čo robíme, možno to dokonca robíme aj radi, alebo si myslíme, že to je pre nás akoby dobré. A odstrániť takýto návyk alebo zlozvyk je naozaj pracná, dlhodobá a neľahká úloha, v ktorej vám teda samozrejme ako vo všetkom inom budem držať palce. Tak, ten dnešný diel sme teda venovali zlodejom času, možno ako ich identifikovať, ako ich nájsť, a ako si s nimi poradiť. To je skutočne opäť otázka, ktorá nám zostáva otvorená. Ale možno také jedno krátke doporučenie na záver vám predsa ešte len dám. Skúste si spomenúť na situácii vo svojom živote, kedy sa vám podarilo odstrániť alebo zbaviť sa nejakého návyku, nejakého zlozvyku alebo možno nejakého zlodeja času. Identifikujte niečo, čo ja nazývam pre nedostatok vodných pojmov faktor X, to niečo, čo vám akoby pomohlo popasovať sa s tým zlozvykom, návykom alebo tým zlodejom času. A položte si otázku, či by ste tento faktor X nemohli aplikovať aj vo svojom súčasnom, aktuálnom, osobnom alebo pracovnom živote. Takže toľko k zlodejom alebo žrutom času. Držím vám palce v tom, aby sa vám podarilo identifikovať čo najviac a nie len, aby sa vám ich podarilo identifikovať, ale hlavne, aby sa vám ich podarilo čo najviac zo svojho osobného alebo pracovného života odstrániť. Ak sa vám to podarí alebo nepodarí, budem vďačný za vaše pripomienky, názory, komentáre, ktoré môžete umiestniť dole pod toto video, či už sa nachádza na YouTube kanáli, na blogu alebo na mojej facebookovej stránke. No a pokiaľ budete mať nejakú otázku, niečo, čo vás zaujíma z problematiky time managementu, produktivity, efektivity, tak budem veľmi rád, keď sa jej budem môcť v nasledujúcom dieli time life managementu venovať. Zatiaľ vám teda držím palce a majte sa dobre.